Nachádzame sa pri Olge. Musíš simnúť komplet rozbité okna. Aj všetko. Dnuka. Nejdem, lebo už čo tam, to isté, čo všetky ostatní, len vyrabované priestory, ktoré kedysi boli hotelom. Tu si môžete všimnúť bočný pohľad na pani Olgu, ktorá už zjavne nikdy nezavíta návštevníkov. Vyprázdnené priestory, odmontovaná elektrina. Všetko, čo sa dalo, vzali, lebo im nechcelo už to opravovať. Tak prišli rabovači, všetko porozbíjali a vyrabovali celé priestory. Máte si Olga zničená, staré schody k tomuto domčeku. Tento domček bol, toto celé bola vlastne Olga, celý tento priestor. Tam je dajaký ešte múr, dajaký prístrešok. Tam ideme pozrieť. Ďalšia stará lavička. Úplne zničené priestory. Ani sa nečudujem, keď to takú dobu už chátra. Tam máte vlastne ten, čo som vám stočil z dola od pamätníka. No a toto bola celá Olga. A hovorím, úplne zničená. Dalo sa to čakať. No a idem si pozrieť. Teraz dám vám do 8. časti, či 7. spoločenský pavilón, kde sa konali všetky akcie odmontované. A idem sa pozrieť na tento.